Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal tu, v Dome kultúry v Košanoch, práve pri príležitosti Sviatku všetkých žien. Je krásne nedeľné popoludnie. My sme všetci veľmi radi, že ste sa rozhodli stráviť práve s nami a s dvojňovým predstihom oslaviť práve tento sviatok. Sviatok, ktorý nám všetkým mužom pripomína, že vedľa seba máme niekoho, kto si našu pozornosť určite zaslúži. Ďakujem vám, že ste prišli, veľmi nás to teší. Dúfam, že sa nám podarí všetkým spríjemniť vám toto popoludne a tomu sme si pozvali, či už sú to tanečníčky, speváčky. Videl som tu na generálke, ako sa rozcvičujú, ako si robia takú svoju vlastnú generálku. Predpokladám, že sa máme na ženom. Života každého človeka je domov. To je niečo, čo ten koreň tvorí. Avšak môže si človek kúpiť dom, no iba žena vie dať tomu domu práve domov, práve teplo. Moja mama ma vždy učila, že domov sú ruky, do ktorých sa človek môže vyplakať. Vždy zhodnúť, lebo ako ja poznám ženy, tak väčšinou majú svoju vlastnú hlavu. Ale áno, určite áno. Určite sa vždy zhodneme. Viete, lebo ja za chvíľočku idem dole, tam si to overím. Ďakujem vám veľmi pekne. Teraz sa práve presuniem dole. Môžete potvrdiť alebo vyvrátiť slova pána Halona? Môžem potvrdiť. Aj nám sa veľmi dobre spolupracuje. Teda prichystali veľké prekvapenie pre nás. Ja vám potom neskôr poviem, koho je to zásluha a teda nechcem moc spomínať nášho Míra. Aha, akurát kráča. Je to jeho zásluha, on na vás ukázal prstom. Ja teraz vybehnem sem. Takže ty okrem toho, že spievaš, tancuješ, hráš, si zodpovedná aj za túto scénku, hej? No, o čom bude? No, v kine. Ten názov hovorí za všetko. Tam sa ukážu charaktery, ktoré sa môžu vyskytnúť v kine, keď ich niekto potratil. Čiže môže tam prísť. Tak uvidíte. Mne sa strašne páčil jeden vtip, jak proste v kine zrazu výkrik nejakej dámy. Dajte tú ruku z môjho kolena. Ale vy, nie vy. Čiže uvidíme, či niečo také nás čaká. Ja by som poprosil, nepoprosím, lebo sa chystajú, slečne Minarovičovej. Kudňu žien. Všetko dobré. Divadielko Bošany, scénka. Stoj. A už aj teba si odchytím. Ideme spovedať muža. Mladého muža, ty si sa ináč dobre ukázal v tom divadle. Takýto si aj bežne v divadle? Či v kine? Nie. Nie. Čo ty a ženy? A ako máš? No, nechcem to deštruktívne hodnotiť, ale z morálneho hľadiska, globálneho aspektu a principiálneho bazírovania mentality humaného kompromisu netabilné by som to riešil, pretože moja teatrálna sústava nukleárnych a neutrálnych subjektov buržoáznej trajektórie deizmom a privedla do zranialných ponúkov. Z toho vyplynie, že nebudem odpovedať. Ideš. Ja ti neodpoviem, sem poď. Ty si dostal mňa a teraz ti to musím vrátiť. Dobre, skús mi do 3 písmen zhrnúť celý ten minútový monológ. Áno alebo nie? Možno. Môž? Super, skvelé. Ty nebuď meteorológ. Teraz sa chystá ďalšie predstavenie. Čo to bude? Reštaurácia. Reštaurácia. Ale, a tam budeš čo? Teraz robiť bordel. No nie, uvidíte. Ináč, ale toto, ja som si všimol, vy ste sa boli celý čas ticho a to bola pre teba asi velikánska múka, že? To si trpel, keď si musel byť chvíľu ticho. Ja by som strašne rád vyspovedal tvoju mamu. Čo si ty doma za vtáka? Ešte sa nám predstav. Martin Kuchar. Chodíš na Základnú školu? umelec. Nie. Do ktorej triedy? Do 8. Fú, za chvíľu pán školy. Babi, máte pekné? No? Uvidíme. Druhá scénka bošianského divadielka v reštaurácii.
Ne, strašne sa mi páčilo, jak si sa ty na začiatku, keď ti to celé vyrozprával hlavný, jak si sa ty spýtal, prosím, ty si tomu nerozumel? Čo som ja mal hovoriť, keď si mi tu ty recitoval? A ty mi prosím ťa, ešte raz mi ten jedálny lístok zopakuj. Vypr, sír, bravčere, purk, pao, poli, šošo, hrakov, fazo, sala, hu a kači. Toto nemá chybu, ja chcem takéhoto vrchného. Keď niekedy budem veľký, tak si kúpim reštauráciu a ty mi budeš robiť vrchného. Teraz sa nám predstav, pán vrchný. Adam Minerovič. Divadielko Bošany. To bolo dobre. Potrebujem 3 deti a videl som tu nejaké ruky zdvihnuté. Povedal som prečo a ruky sklzli. Áno, videl som aj teba. Zaspievaš. Sľubujem, že ti nebudem do toho ja spievať. Zaspievaš. Kto sa hlásil? Kde? Aha, ty nám zaspievaš? Tak poď sem za nami. No poď sem. Povedz nám, ako sa voláš? Anka Gabišová. Budeš nám spievať alebo recitovať? Spievať. Tak nám zaspievaj. This is the window, this is the wall, this is the... Ešte raz od začiatku, možno ti to príde. This is the window, this is the wall, this is the table, this is the floor. Krása. Poď sem. Tuto pribehne Diana a dostávaš toto a toto. Aha. Nehovor. Tak za toto ideme spolu tuto hore, nech vás všetci lepšie vidia. Ja som na začiatku zabudol povedať, že to nebude zadarmo. No. Takže to. Dobre. Ako sa voláš? Tuto nech všetci vidia. Ako sa voláš? Mirko. Chodíš do školky alebo už do školy? Do školky. A čo nám zaspievaš? Oliarku. Tom, komínali, keď som na veľa sobotu, keď som nemal robotu. Najkrajší komínár, akého poznám. No. Tebe dáme pre zmenu toto. Veľký potlesk aj odo mňa. A ty počkaj, a ty kde ideš? No už ja odtiaľ to nepustím. Sem poď. A ty si sa predtým hlásila, veď mi zaspievaj volačo. No. Jasné. To som mohol čakať. Dobre. Ale už mám len pre jednu. Jedine, že by ste sa rozdelili. Poďte. Ako sa hovorí, najlepšie nakoniec. Budeme mať 2 pesničky. Ja som vám to ešte nepovedal, ale 2 pesničky budeme mať. Takže, ako sa voláte? Nikolka Gregušková. Peťka. Čo budete spievať? Choďte spať. Čierne oči, choďte spať. Musíte ráno stať. Musíte ráno stať. Ráno, ráničko, vychádza slniečko, vychádza slniečko. A teraz tú druhú. Dobrá reakcia. Alebo básničku. Tá tu ešte nebola. Ja viem tiež básničku.
Najlepší je život krpka, cez deň spí a v noci tiež. Ďakujem. Ale tuto ľuďom nie. Slimáčik, máčik, vystrčočky, tam tancíručky, na farbočky, a keď nevystrčíš mož, popalím ti dom. Krásne. Ja si nechám kočíček za moju vlastničku. Vy sa nejak rozdielte, keďže ste boli dve. No jasné, hneď to zobrala. Ďakujem veľmi pekne všetkým trom účinkujúci, teda štyrom. No, nasleduje vystúpenie kúzelníka. Deti, máte radi kúzelníka? A tešíte? Tešíte sa? Tak ja si sem privolám nášho kúzelníka, Dušan Cápa. Príjemný dobrý deň. Predpokladám, že som tu už zbytočný. Dušan, predstav sa. Aj vám som to slúbil. Nech sa páči všetko dobré k vášmu sviatku. Vy máte hotový papinec? To mám teda. Máte aj chlapa? Myslím, super. V tanečnej skupine nie, ale to nám má troch. A všetci musia poslúchať, že? Musia. Povedzme si to otvorenie, čo si budeme klamať. Dievčence sú šikovné. Veľmi. Ona je Máte pyšná. takže skvelé. Dievčence vyzerajú šikovne. Čo budú babi z rytmusu tancovať? No, to nech vám povedia oni, lebo my sa na tej angličtine láme jazyk. Aha, tak ste to pekne na nich hodili. Jaké oči na mňa hodila? No poď tuto pred ľudí. Poď tuto. Ako sa volá to, čo budete tancovať? Tá pieseň, na ktorú budete tancovať? Please don't stop the music. Od koho to je? Od Rihanna. Tanečná skupina Rytmus, Please Don't Stop the Music. Please don't stop the music. Ježišmaria. Ja idem do stredu. Konečne sa cítim mladý a pekný. No, moment. Už mi utekajú. Ešte som nič nepovedal a už mne majú. Vy sa voláte Relax Dance a ste perfektne vyobliekaní. Čo tancujete? Latina mix. A to nám teraz aj predvediete? Už o pár minút sa náš čas naplní. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste toto nedeľné popoludne strávili s nami, avšak špeciálne by som chcel poďakovať človeku, vďaka ktorému sme tu mohli byť. Ja mu ďakujem za to, že mi dal príležitosť vám to trošku spríjemniť a dúfam, že sa stretneme takto, možno že skôr, možno že pri inej príležitosti aj na budúce. Ivan Valko, človek, ktorý je za toto celé zodpovedný. George sám povedal, že najväčšou prednosťou niektorých mužov je žena. Ja dúfam, že vy ženy budete vždy stáť pri nás mužoch, aj keď nie vždy poslúchame, ale práve vy nás nútite byť lepšími, krajšími a bez vás by tento svet bol o ničom. Moje meno je Ondrej Slašťan, ja vám veľmi pekne ďakujem, aj že ste ma počúvali a že ste sem vôbec prišli. Prajem krásny zvyšok tohto krásneho nedeľného poobedia a dovidenia.